Ano? Helen, či si nezabudol? Jasne, že nie. Na čo? Vy chlapi ste hrozný. Ale neprosíme, keď si zabudol na naše výročie. Výročie? Ale vedia, predsa viem, že mi mať výročie. Aké? No, výročie? Áno. Nášho? Áno. Spoločného? Áno. No, ale samozrejme sa ja nezabudnúť. Veta plesa mám rád. Ja mám dokonca pre teba aj prichystané prekvapenie. Tak ty si naozaj nezabudol na výročie nášho zoznámenia. Zoznámenia? No. A aké prekvapenie? Máš ho tu? To ty nemôžem hovoriť. Ale ukáž mi ho hneď. Ty chceš ho vidieť? Aha. Dobre. Sice som ti ho chcel dať až večer. Ale nie, teraz. Tak dobre. Keď ty inak nedáš. Vy ste tu sami? Cicmali ste sa? Ale otec. Ty jeden chlípny ryžožrút. Čo si tu sváral s mojou dcérou, čo? Bože, ty si hrozný. Ty, namiesto olizovania sa tunak s touto chodiacou umývačkou riadu, šmykaj domov sa učiť. A hneď. A ty do práce. Ja si na to prekvapenie počkám. Aké prekvapenie? Čo za prekvapenie, čo? Počuj. Ty, ja ti raz tú tvoju zdúrenú dážďovku odrežem. A Kikuška bude mať namiesto kamaráta kamarátku. To bude prekvapenie.